pred mikrofónom mám ďalšiu pretekárku, predpokladám z bikini fitness kategórie. Poprosím, predstav sa nám. Pozdravujem, volám sa Jana Kušnerová, som z Ružomberka. A súťažila si v akej kategórii, nad alebo do? Ja som súťažila do 165 cm bikini fitness. A vieš už, či si postupila alebo nepostupila? Momentálne ešte čakáme na výsledky, ale pevne verím, že bude to úspešné. Ako sa cítiš na tejto súťaži? No, atmosféra je zatiaľ dobrá, ale akurát to čakanie na tie výsledky je dosť namáhavé a vyčerpávajúce s tým, že nejeme skoro celý deň, nepijeme, takže je to zaberačka. Ako dlho si sa pripravila na túto súťaž? Bola si aj v Nitre? Ja som bola aj v Nitre, ale ja som taký troška ojedinelý prípad, pretože sa pripravím iba 3 mesiace, dovtedy som sa vôbec nevenovala posilňovaniu, takže uvidíme, že aké budú z toho výsledky. A vlastne prečo sa rozhodla ísť súťažiť a ešte do bikini fitness? Ako celkovo ja obľúbujem rada šport, chodila som do fitka, ale akože venovala som sa tomu naozaj rekreačne, ale táto kategória ma veľmi zaujala a blíži sa leto, výborná postava, stravovanie jedno s druhým, takže je to naozaj lákavé. Kto ťa pritiahol k tejto kategórii? K tejto kategórii ma pritiahla moja kamarátka, ktorá je vlastne body fitnesska a aj teraz získala v Nitre druhé miesto, nomináciu Stanka Floková, takže som jej vďačná za toto. A aká je trenérka, lebo predpokladám, že ti asi pomáha aj v tréningu? No tvrdá, ale vzájomne sa podporujeme, je to veľmi dôležité, aby si každý pomáhal jednoznačne, ale mám aj trénera z Liptovského Mikuláša, takže dala sa povedať, že mám dve také pomocné ruky. A predpokladám, že to bola pre teba veľká životná zmena a tie 3 mesiace sa pripraviť na túto kategóriu. A v podstate, čo všetko si v svojom živote musela zmeniť? No, radikálna zmena to bola, pretože treba prispôsobiť nielen že jedálniček, ale aj prácu, potom ten voľný čas všetek, hej, venovať sa iba tomu, potom životospráva a hlavne tie tréningy, poctivo, hej, každý deň pomaličky makať, takže je to o tom. Koľkokrát do týždňa si trénovala, dajme tomu v posilke a koľkokrát nejaké ešte kardio? Takže 5 krát to bolo v posilke, 6. tréning bol taký, že doplnkový a 7. som si dorobila ja kardio, takže 7 krát týždni. No. 7 krát týždni a 3 mesiace v kuse? 3 mesiace v kuse a tento posledný niekedy boli aj dvofázovočky, takže... Dvofázovo ráno kardio alebo tréning a večer zase tréning? Ja som mala tak, že ráno som mala kardio a po obede som mala potom posilovačku. Čo v diete si vôbec nemusela, ja neviem, ryby, brokolicu, je niečo, čo ti nechutí v diete? U mňa bol skôr problém to cukrovanie. Ja mám rada všetky ako takto potraviny, ale skôr to cukrovanie, tá inzulínová hladina, ktorá mi behala, to bol pre mňa problematické. Ináč nemám problém ja s týmto. Tak necukrovať. Hej, ja som vravím, že bol jediný prípad, že ja som celý čas naberala, takže ja som ani dietu poriadnu nemala. Aké sú tvoje ďalšie ambície, môžeme povedať aj dnes, napríklad postup do finále, alebo ja neviem, medaila a potom aj také dlhodobé, kde by si sa chcela posunúť? No každopádne by som to chcela smerovať až na Európu a niekedy na svet, hej, ako stať sa potom profi bikinárkou, to by bol môj cieľ naozaj. Profi bikini už nejaké máme, vlastne odkedy vnímaš ty tie bikini, ja neviem, od čas Nikoli alebo trošku neskôr? Skôr asi od tej Nikolky, že ona to tak presadila do sveta, takže skôr o nej to vnímam. A nelákajú ťa napríklad aj také súťaže ako Arnold Classic? No samozrejme, len na to treba sponzoring a troška ešte viac práce, ale na to by som sa takisto dala. A ako vnímalo tvoje okolie vlastne to, že sa rozhodla ísť súťažiť? Lebo je to asi taký aj šok pre všetkých ľudí, že prídeš domov a povieš, že idem súťažiť. No, ako športovec som, to mňa poznajú takto zarity, ale že bikini úplne, že boli všetci v šoku. Ja som to trošku aj držala v tajnosti, že ako to vypáli, ale po tie Nitre to bolo celkom dobre, takže naozaj mám aj veľa fanúšikov, teším sa z toho. Kto je tvoj najväčší fanúšik? Môj najväčší fanúšik je asi moja mamina a priatelia z fitka, tréner samozrejme. Boli ťa povzbudiť aj dneska aj v Nitre? Áno, aj dneska boli aj v Nitre boli. A mňa by zaujímalo, keď ťa prvýkrát videli na stage asi v Nitre, že aké ohlasy boli hneď po tej súťaži, čo hovorili? No, tak bola som prekvapená, že naozaj, že dobre, že na amatérku, na začiatočičku prvýkrát, hej, že to pozovanie a vôbec celkový prejav, že bol naozaj prirodzený a že dobrý, takže som rada. Super, ďakujem za rozhovor. Dúfam, že sa ti podarí posúvať tam, kde by si chcela, no a držíme prsty aj na ďalších súťažach. Ďakujem veľmi pekne. Dobre.